Hej, wey! Wey! 206, ale Nie vidím... Wey! Aha! Počkaj, takto. To natáčam. A Šáco prišiel domov! Šáco prišiel domov! Šáco prišiel domov! Na čo pôjdem domov? Na obed! Keď nemám nikoho. Otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi. Na čo pôjdem domov? Otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi. Na čo pôjdem domov? Na obed! Mama tá je... Nechaj pojebek, necháme. Ten onej, pojebek. Šalá žena. S tromi malými deťmi doma. Mama žena. S tromi malými deťmi doma. Máš žena. Stopni.